Ja som Barbora Bírová, som riaditeľkou Platformy pro sociálne bydlení. Platforma pro sociálne bydlení už 11 rokov v Česku cieľi na systémové ukončovanie bezdomovectva. To znamená, že sa snažíme o to, aby aj tie najkrehkejšie, tie najohrozenejšie domácnosti mali prístup k bývaniu, aby sa mohli navracať do štandardného bývania a mali k tomu adekvátnu podporu podľa ich potrieb. A zároveň sa snažíme o to, aby existoval funkčný systém prevencie straty bývania. Okrem toho, že cielime na nejakú ako úroveň štátu, na to, aby existovala funkčná legislatíva, tak tiež sa usilujeme o spoluprácu s obcami, ktoré sú najviac zaťažené mierou bezdomovectva, a súčasne sa snažíme o to, aby sme dokázali prinášať aktuálne a funkčné dáta, preto aby sme ich vedeli využívať práve pre advokačnú prácu. A takisto sa snažíme vzdelávať a prinášať inovácie typu Housing First. Momentálne máme v Česku 154 tisíc ľudí, ktorí sú v akutnej bytovej núdzi, a vrátane 61 tisíc detí, čo je pomerne alarmujúce číslo. Zároveň vieme, že ten celkový balíček ľudí, ktorí nejakým spôsobom zápasia s problémami s bývaním, je až 1 600 000. Do toho rátame nielen ľudí, ktorí sú v akutnej bytovej núdzi, ale aj tých, ktorí napríklad platia nadmerné náklady na bývanie, to znamená viac než 40% svojich príjmov dávajú za bývanie. A okrem toho tu máme ľudí, ktorí sú postihnutí energetickou chudobou a nejakým spôsobom trpia ohrozením straty bývania. My získavame dáta určite priebežne. V podstate od roku 2018 sa snažíme prinášať aktuálne mapovania o tom, ako to vyzerá s bytovou núdzou u nás v Česku. S tým, že sa snažíme mať priebežný prehľad priamo z obcí, zároveň z rozličných pobytových zariadení typu ubytovne alebo azylové domy. Súčasne sa snažíme o to, aby sme mali prehľad o tom, koľko ľudí treba využíva noclahárne. Zároveň realizujeme registračné týždne v Česku, čo je určitá metóda pre to, aby sme vedeli, koľko ľudí v danej lokalite z nejakej časti populácie ľudí bez domova potrebuje dostať čo najrychlejšie do bývania a potrebuje k tomu nejaké nadväzné služby podpory. Takže ako je to taká paleta, nejaké spektrum rozličných metód, akým spôsobom sa dostávame k dátam. Podobne sme realizovali analýzu, ktorá sa týkala energetickej chudoby, aby sme zase vedeli nejakým spôsobom možno ako porovnať alebo dať dohromady dáta, ktoré sa týkali práve nejakej veľmi aktuálnej témy, o ktorej sa teraz pomerne dosť hovorí, s tým, že či to nejakým spôsobom korešponduje s bytovou núdzou. Ukázalo sa, že áno. Momentálne v septembri, takže po lete vydáme novú správu o vyloučení z bydlenia, aby sme vedeli, že ako na tom sme. Momentálne vieme, že tá situácia je pomerne znepokojivá s ohľadom na deti. Ako som už spomínala, máme 61 tisíc detí, ktoré sa nachádzajú v bytovej núdzi, čo mi pripadá, že naozaj je pomerne alarmujúce číslo. To je určite vec, ktorá sa nám v posledných 5 rokoch ukazuje ako výrazný trend, že sa nám čoraz viac detí rodí do situácie bytovej núze. To znamená, že veľmi často sú to deti, ktoré nezažili žiadne štandardné bývanie, a je dosť dobre možné, že vlastne je to už niekoľká generácia, ktorá vyrastá v podmienkach bytovej núdze. Zároveň tu máme situáciu, kedy seniorské domácnosti sa v úvodzovkách na staré kolená dostávajú do situácie bytovej núdze. To znamená, že veľmi často po tom 65. roku života predovšetkým ženy sa dostávajú do situácie bytovej núdze. Takže tuto sú nejaké ako dve skupiny, ktoré sú dosť špecifické. Určite to je vec, ktorú vnímame v posledných rokoch ako nejaký trend. Je
to predsa len nejaký ako odborný technický pojem, ale my tým chápeme naozaj ako bezdomovectvo v širokom zmysle slova. Pretože keď sa bavíme o bezdomovectve, tak sa nebavíme iba o ľuďoch, ktorých stretneme trebárs na ulici a majú trebárs nejaké ako fyzické znaky, kde si povieme, že asi ten človek nemá domov alebo nebýva možno úplne nejak štandardne ako my. Ale bavíme sa o ľuďoch, ktorí buď sú ako bez strechy alebo bez bytu, znamená, že o ľuďoch trebárs prespávajú naozaj na ulici a neviem, niekde pod mostom, využívajú služby nocľahárne, ale zároveň sa bavíme aj o ľuďoch, ktorí využívajú práve ubytovne alebo azylové domy, nie iba na prekonanie nejakého krátkodobého krízového stavu, ale vlastne ako žijú tam dlhodobo, pretože nemajú inú možnosť, veľmi často z dôvodov diskriminácie na trhu s bývaním, veľmi často kvôli chudobe a tak ďalej a tak ďalej. A zároveň sa bavíme aj o tom, že tam sú skupiny obyvateľstva, ktoré sú v neistom alebo nevyhovujúcom bývaní. A to je, stále sa bavíme o tom vlastne istom, je to nejaká iná ako kategória bytovej núdze. To znamená, že tí ľudia napríklad žijú v priestoroch, ktoré nie sú určené pre štandardné bývanie. To znamená napríklad ako v pivniciach, v nejakých ako priestoroch, ktoré nie sú skolaudované pre bývanie, v priestoroch, ktoré sú preľudnené, prípadne využívajú prespávanie u príbuzných, alebo proste žijú v priestoroch, ktoré sú ako zahmyzené, alebo sú tam nejakí iní škodcovia, je to plesnivé a tak ďalej. Takže toto sú všetko nejaké kategórie bytovej núdze. Nie je to iba ako nejaká naša kategorizácia ako platformy pro sociálne bydlení. Vychádzame z európskej typológie bezdomovectva, ktorú nejak ako formuluje FEANCA, čo je Federácia národných organizácií zaoberajúcich sa bezdomovectvom. Určite áno. To je, myslím si, že vlastne veľmi nádejeplné, pretože vieme, že ukončovanie bezdomovectva alebo ukončenie bezdomovectva je možné. Vidíme to v zahraničí a myslím si, že je výborná správa, že to vidíme už aj v Česku. Máme ako množstvo zabývaných domácností, ktoré ako boli dlhodobo v chronickej bytovej núzi a teraz vidíme, že je možné, aby si udržali bývanie. Je to možné vďaka tomu, že sa dostanú do štandardného bývania a že je im v prípade ich potrieb ponúknutá nejaká nadväzná pomoc. To znamená, že áno, ako riešením bezdomovectva je určite v prvom rade bývanie a k tomu ako nadväzné služby podľa potrieb daného človeka. V Česku sa veľmi často stretávame skôr s tým, že vlastne domácnosti, ktoré majú nárok napríklad na príspevok na bývanie, ktorý je nejaká ako dávka, ktorá by mohla riešiť aj širšiu dostupnosť bývania, tak práve ako nie je dostatočne šerpaná. Veľmi často práve ako domácnosti, ktoré potrebujú nejakú pomoc, sa cítia skôr stigmatizované tým, že by si ako žiadali nejakú pomoc od štátu. Dosť to súvisí práve s tými seniorskými domácnosťami, o ktorých som už hovorila. Ale samozrejme sú to aj iné skupiny obyvateľstva. Skrátka veľmi často ľudia ani nevedia, že treba na nejakú dávku majú nárok. To znamená, že chýba nejaké informovanie a zároveň je tam určitá stigma, pretože vieme, že ako spoločnosť v Česku nahliada na ľudí, ktorí sú poberači dávok. Takže určite tam ako stále pretrváva nejaká stigma, že no veď radšej nebudem nič žiadať, radšej si to vyriešim nejakým spôsobom sám, ale vlastne veľmi často to nie je možné a vlastne to môže viesť k tomu, že ešte viac sa daná domácnosť prehlbuje sa aj tá jej situácia smerom k chudobe. V Česku už v podstate od roku 2016 vieme pracovať aj s prístupom Housing First. Housing First je prístup, ktorý bol vytvorený v New Yorku. Stojí za ním New Yorkský psychiater Sam Zemberis, ktorý vlastne v 90. rokoch videl, že ľudia v uliciach majú ako veľký problém, že sú veľmi často postihnutí nie iba bytovou núdzou, ale aj nejakými ďalšími problémami, veľmi často duálnymi diagnózami, to znamená nejakým duševným ochorením a zároveň nejakou závislosťou. A vlastne ako pýtal sa ich, že čo by tak ako potrebovali, čo by im tak pomohlo.
A vlastne veľmi podobná je tá situácia aj inde vo svete, kde nemusíme mať nejakú ako veľmi závažnú krízu bývania, ale máme tu ako ľudí, ktorí okrem toho, že sú v bezdomovectve, tak napríklad ako zápasia s nejakou psychiatrickou diagnózou, majú rozličné iné problémy, trebárs ako prešli nejakou inštitucionálnou výchovou, dajme tomu ako detskými domovmi, prípadne sú to ľudia, ktorí boli vo výkone trestu, alebo sú to ľudia, ktorí práve majú nejaký problém so závislosťou a tak ďalej a tak ďalej. Môže to byť celé spektrum problémov, ktoré ešte sú pridané práve k tej bytovej núdzi. A práve pre tie ako najkomplikovanejšie prípady, ktoré si dokážeme predstaviť v našich podmienkach, tak je ako vyvinutá táto metóda alebo tento prístup Housing First. A je to teda o tom, že v podstate naozaj ľuďom, ktorí boli dlhodobo v bezdomovectve, dáte tu ako ponuku štandardného bývania a k tomu im ponúknete nejakú ako paletu podporných služieb podľa toho, čo potrebujú. To znamená, že to nie je iba o sociálnej práci, ale môže to byť spolupráca ako s psychológmi, s psychiatrami, s adiktológmi, podľa toho, čo daní ľudia ako potrebujú. A je to teda ako štandardné bývanie, ktoré si ako vieme predstaviť, v ktorom by sme pokojne bývali aj my. A zároveň k tomu teda tá ako paleta služieb. Je podstatné asi povedať, že to nie je nič ako bezpodmienečné, že to je naozaj ako štandardné bývanie s štandardnou nájomnou zmluvou podľa občianskeho zákonníka, kde tá daná domácnosť platí normálne nájomné a skrátka ako snaží sa byť dobrým susedom, plniť podmienky takisto ako my. Na to, aby sa im to darilo, tak práve preto je tam tá nejaké spektrum podpory. Možno, že tiež vám to znie, že to je ako príliš mnoho pozornosti, že to môže byť ako veľmi drahé, alebo ako to vlastne celé v tomto funguje. Je dôležité povedať, že aktuálne nás systém v Českej republike stojí 11 miliárd ročne, kde vieme, že veľmi často to vôbec ako nevedie k systémovému ukončovaniu bezdomovectva, veľmi často to nejaké ako také služby manažmentu bezdomovectva, kde skrátka ako to nevedie k tým úspešným riešeniam. Vieme, že pokiaľ by sme naozaj pristúpili k tomu, že príjmeme zákon o podpore v bydlení, ktorý aktuálne ide na vládu, ktorý vlastne ako upravuje celý ten systém tak, aby to bola zacielená pomoc na prevenciu straty bývania a zacielená pomoc na tie nástroje, ktoré naozaj sú funkčné, tak vieme, že ten nový systém by nás stál iba 1,5 miliardy ročne.